Každý potrebuje peniaze. Obávam sa, že podvod by som podporovať nemohol. To nie, pravda, že nie. Ten sudca musí byť absolútne bezúhonný. Aj vy riskujete. Či budem zrádzať vás jemu, alebo jeho vám? Urobíte to. Kvôli svojej lacnej reklame si ohrozil všetko, čo sme už vykonali. Zapíšeme sa do dejín, Elizabeth. Áno, môj drahý. Domček z karát. V sobotu v noci v dvoch častiach za sebou na Dvojke.